Ok, takže ste videli, vítam vás dnešné videa. Dneska sa pokúsim graniť rankedy, ak mi to vôbec zapne hru, lebo na už tretí pokus toto je, čo tu natáčam a ty kokos 3 minúty mi to tam načíta, ani mi to nezaplo hru. Že to zapne a predtým, než mi začne hrať, tak nezabudnite dať like a odber, snažíme sa dať 1000 odberateľov a hlavne mi tam napíšte ten koment, budem za to moc vďačný a OK, takže sláva Bohu, konečne mi to zaplo hru. Onyx boknem. Kámo, mne už začalo šíbať. OK, dobre. Išto bloknem, toto nemám rád. Crossbow nemám rád, to je také otravné. OK, energy pištolky. Ja ich už moc nepoužívam, tak Daggers, knife a medkit. V minulom videjku s ranketmi ste videli, že som dosť dobrý sniper na tejto mape. On má tú vzácnu snajpu. Nemôže mi dať headshot. Teraz si prebíja tu jeho. Ja to idem tu pokempiť. OK. Vedel som. On sa volá Štep z Roblox, Brosky. Brosky sa volá Štep z Roblox. OK, on ide liesť. Tak to prekvapím. OK. Dobrý skill, na to robím edit, ako som robil aj na minulé videjko. Dneska som ho tam hodil ten edit. Skúsim ísť takto tými dragerkami na ňo. Takto ako minulé videjko s ranketmi. Krásny headshot na blízko. No ak si teraz zmením, keď som tu. Ja som nevidel, že on má snajpu v ruke. No nevadí. Skúsim ísť takto, že vlastne ja si to tu položím. To bol headshot. Doríme. OK, to bol krásny headshot. Dneska v tejto hre už máme toľko skill, že na to urobím fakt fajné edity. Skúsim ísť takto druhou taktikou, že vlastne pôjdem na neho zadom. OK. No nic. Doríme. On sa tu. Kde? Tam? Ja som na miesto R-ka stlačil F-ko. Petardy Brosky. Sme v G-Fitman zrazu. Dorím ísť. Som nechtiac klikol. Prečo ma to nevybustilo? To je blbosť. Prečo ma to nevybustilo? Kebyže ma to vybustí, tak mi nedá chrbát.
OK, to bylo easy, mu tam pošlem taky. Plus 19, OK. OK, takže bol by som, doríme. Bol by som moc rád, kebyže dáte like a odber, lebo sa snažíme dať 1000 odberateľov. Jednu hru som vyhral a som, OK, toto. To nemá cenu, brosky to grandi 20. On má, on má taký babkin počítač, má taký pink fajnový. Kde je? Poď sem. No, ja som hore. Brosky to rozbil, brosky sa neba. Bum. No nic, takže sme dostali takého majstra sveta, čo má... On má hacky, kamo. To jak dal, brosky. On má hen ten blbý skin, ktorý ja chcem strašne, ale... Áno. OK. Maký rambit, počujem to. Easy. No teraz sa mi to vymstí. GG. GG's. GG's. Tutut. Čo ma snajpa užíva? Jak to dáva taký damage? Ha! On sa do toho chytil. No nic, braško, no nic. GG, ak dáme comeback, tak to bude 3000. Aura 3000. OK, to má aimbota týpek, no nic. Má iba tento aim. To je Elko, napíšte Elko pro tohto nooba. Teraz sa poučím a bloknem schválne snajperku, že ak tam bude typek na mobile, tak isto blokujem. OK, blokujem snajpu, station, toto je bridge neznáša. OK, yes, dogi, ideme zase. Prvé, druhé, perma, Ruj shield, OK. Je dead. Jeho idem týmto vyspamovať. Ja som ho nehitol ani raz. No. Easy. Kamo, to AUGčko je reálne opesky. Ten medkit som si dal schválne, aby som sa mohol healnúť. Kokos. Základné zbranie tak mám a medkit. Najlepšia kombinácia. Kamo, ja mám hroznú mušku, no nic. To je jaký damage dáva. Týmto ho dám. OK, tak to už som dead. No nic, bráško, tak to jaký damage mu to dáva? Buď netriafam headky, alebo som proste dement.
OK, on má túto shotgunu, to sa nedá. Skúsim si dať toto. On dáva kamo cez hento damage, to je hacker. Však som ho OK. A je mŕtvý. Brosky je mŕtvý. Ono také lucky. Však som ho hitol, jak to, že sa medkituje? Má hacky, bro, má hacky, GG's, Jesus, bro. Vyleziem tu nak. Tak toto je, jump, nie? Kamo, jak ma môže OK. Jak ma môže triafať s tou jeho shotgunou? OK, on má 4, ja mám 2. To sa ešte dá. Dáme comeback. OK, easyčko. OK. Takže teraz mi dá 2 viny a máme to v kapse. Takzvané. OK, on má hacky debent. Poď ešte raz, ty. Kámo, to ako mi dal minus 26? Čo to je tak, keď vyhrám ty kokos, tak mi to dá plus 14 a Brosky mi to dá minus 26. Čo to je za hovadina? Končím s raketmi Roblox Real, to môžeme zahodiť tak do koša maximálne. Takže ak sa vám videjko z Anket mi páčilo, nezabudnite dať like, odber a serem na ranket.